Už v poradí 5. ročník Zumba aerobik maratónu zorganizovala Katedra telesnej výchovy a športu Univerzity Konštantína Filozofa pri príležitosti študentských univerzitných dní. V útorok 15. novembra sa veľká telocvičňa univerzity začala zhruba po druhej poobede naplňať maratóncami, ktorí si prišli zmerať cíle a zabaviť sa. Začali sme s rôznymi vystúpeniami. My sme dievčatá z aerobik krúžku, ktoré nám zatancovali. Mali sme malé detičky zo Zumby, potom sme tu mali ohnivú show, mali sme tu Vlada Zlatoša a nejaké tie dvíhačky posilovacie. Inštruktorka Zumby Saša sa 12 rokov venovala športovému aerobiku a pred 2 rokmi si spravila kurz Zumby. Odvtedy ju precvičuje aj na univerzite. Zumbe sa venujem 2 roky, vlastne odkedy je na Slovensku. Kedy prišla, vtedy som si spravila kurz. Všetci ľudia by mali na ňu chodiť, lebo je to návykové a keď začnú, tak určite sa im to bude páčiť. V telocvični panovala dobrá nálada, maratónci s malými prestávkami predvádzali náročné aerobikové a zumbové kreácie a ani po 4 hodinách cvičenia nestrácali nadšenie. Sme tu už asi tretíkrát a sme tu, pretože sme športové aerobičky a robíme to v rámci tréningov a baví nás to. Je to veľmi dobré aj na kondíciu, čiže odporúčame každému, nech sa zúčastní tak aj na budúci rok a je to fakt super si zacvičiť, spraviť to dobrú náladu. Aby som sa jednak zabavila, zatancovala si, pretože tanec ma baví a tak, zmerala si sily možno s ostatnými. Tak čo budem robiť utorok po obede, tak len tak zo srandy. Hoci ide už o 5. ročník tohto podujatia, poprvýkrát sa organizovanie Zumba aerobik maratónu zhostili výlučne študenti katedry. Lákadlom bola chytľavá tanečná hudba, tombola a ohňová show. Vyše 4 hodiny bojovala zhruba 40 nadšencov v Zumba aerobik maratóne, ktorý organizovala Katedra telovýchovy a športu UKAE v rámci študentských univerzitných dní z maratónu pre mediálne centrum Alexandra Kazlovová.